Veľa ľudí sa mi sťažuje, že sú unavení, že toho majú veľa, nič nestíhajú. Jednou z problémov, prečo takto sa ľudia cítia, je, že všetko držia vo svojej hlave. Držia vo svojej hlave to, čo treba urobiť, aby na to nezabudli, a takisto držia v hlave aj svoje problémy a snažia sa nájsť čo najskôr riešenie na tieto problémy. Prvá vec, ako vyriešiť tieto záležitosti, je veci, ktoré potrebujem urobiť, ktoré stretnutia alebo niečo nakúpiť. Napíš si buď na papier alebo do mobilu, aby si na to nezabudol a vyprazni to z hlavy. A druhá vec, riešenie problémov. Keď budeš na to tlačiť, tak nenájdeš tie správne riešenie problému. Preto nechaj tomu voľný priebeh, nemyslí stále na to a riešenie ti príde na keď to možno najmenej budeš čakať.